No, ideme na tento zázrak. Takže žiadnej kostečky, žiadnej trojuholničky. Bager. Anka, kedy v rukave, Anka. Takéto dlabánce, normálne to tresknú treba na tanier. A dneska necháme ruku, nech to koštuje. Šláčka, žiadny sprej. Pozrite sa. Toto je vonko. Vytemperovaná čokoládka. Máme to nám našľahajte. Troška len cukru. Dáme trošku jedno sem. Takže toto je náš dezert, ktorý robil kto? Vieme. Takže pozrieť na šomloj. Máme ho prehodené s džemom, orechami, pudingom. Kto pozná šomloj, tento šomloj podľa našej výroby nie je nejaký tradičný, ale proste sme si ho prerobili podľa seba. Prajem vám všetky dobrú chuť, príďte na dezert. Verím tomu, že vám bude chutiť. Zavoláme ruku, počkajte. Ruka. Ručička. Nielen, že to dobre vyzerá, ale to dobre aj chutí. Kto to robil? Edinko, len Edinko. Majka, musíš okoštovať aj ty. Super. Ďakujem. Počkaj, ukáž. Šéfe! Na gema. Výborné, výborné. Kokos, ale fakt je dobrý. Dobre, už stačí. Musím ticho. Ďakujem.